Ty, Ahoj. mohla by si niečo povedať o kurzoch, na ktorých sa zúčastnila u mňa? No, kurzy u Milatky sú veľmi inšpirujúce, obohacujúce. Veľmi rada sem chodím, či už na kurzy, alebo na terapie, alebo na čokoľvek iné. Posúva ma to v mojom živote ďalej, zlepšuje ma to, motivuje, posúva. Mohla by si povedať také, čo ťa najviac tak inšpirovalo, ktorý konkrétne kurz alebo čo sa naučila? Najviac. No všetko je zaujímavé, lebo všetko je na niečo dobré, každá technika a každý kurz a vždy sa tam niečo naučíš. Čiže regresy sú určite super, tie techniky, všetky, potom aj EFT je perfektné, lebo tam aj sám sebe dokážeš vlastne uvoľniť rôzne bloky alebo sa nastaviť na niečo. Potom aj to NLP je zaujímavé. Tie mapy myslenia a tieto veci všetky. Figurkové konštelácie sú zaujímavé. Tam sa zase dozvieš z iného pohľadu, vidíš z nadhľadu ako keby situáciu, v ktorej sa nachádzaš napríklad. A čo sa zmenilo v tvojom živote, ak môžeš teda povedať, odvtedy, ako si začala chodiť na kurzy, ako bolo predtým a teraz? Čo sa zmenilo? Žije sa mi veľmi ľahko a radostne. Stále mám proste radosť. V akékoľvek situácii som nastavená pozitívne. To je skvelé. Kedykoľvek proste, to je úplne jedno. Aj keď sa mi niečo stane, aj keď niečo riešim, proste stále vždy to skončí v tej pozitívnej rovine. To je skvelé. Teším sa. Dneska začíname ďalší kurz. Tak, teším sa. A ja sa teším. Tak ahoj. Ahoj.